Požehnaný, krásny deň vám prajem, drahí bratia a sestry. Chcete vedieť, či syn je Pán Ježiš Kristus? Poďme sa spoločne na to pozrieť do Božieho slova, do Svätého písma. Prečítam vám zo pár veršov z Evanjelia podľa Svätého Matúša, konkrétne 22. kapitolu. Budú to verše od 41 až po 46, tak pozorne počúvajte. Či syn je Kristus? A keď sa zišli farizeovia, opýtal sa ich Ježiš. A riekol, čo sa vám zdá o Kristovi, či je syn? Povedali mu, Dávidov. A povedal im, ako ho tedy Dávid v duchu nazýva pánom, keď hovorí. Pán riekol môjmu pánovi, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Ak ho tedy Dávid nazýva svojim pánom, ako je potom jeho synom? A nikto mu nemohol odpovedať ani slova, ani sa ho viacej od toho dňa nikto neopovážil opýtovať. Amen. A my sa teraz prenesme do knihy Žalmov, konkrétne sa jedná o žalm číslo 110, prvý verš, je to Dávidov žalm. Takže budem čítať žalm číslo 110, prvý verš. Hospodin riekol môjmu pánovi, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnožie tvojim nohám. Amen. No a ja by som ešte prečítal k tomu Skutky apoštolov, je to konkrétne 2. kapitola, 34. a 35. verš. Takže čítam. Lebo Dávid nevstúpil na nebesia, ale on hovorí, riekol Pán môjmu pánovi, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Amen. Takže ja si myslím, že každému je to jasné, že kto je Pán Ježiš Kristus, že je to Boží syn a že je to jediná tá naša pravda, cesta aj život a inej pravdy ani cesty, ani života nie je len skrze nášho Pána Ježiša Krista. No a ja by som vás chcel teda vyzvať opätovne, aby ste svoje modlitby smerovali teda aj na Izrael a židovský národ, aby aj oni poznali to pravé poznanie a aby uverili v Pána Ježiša Krista. Ja by som si dovolil ešte prečítať zo pár veršov, a to je Epištola svätého Pavla Rímanom, a je to konkrétne 10. kapitola, 13. a 14. verš. Takže čítam Epištolu svätého Pavla Rímanom, 10. kapitola, 13. a 14. verš. Lebo každý, kto bude vyzývať meno Pánovo, bude spasený. Ale ako budú vyzývať toho, v ktorého neuverili? A ako uveria v toho, o ktorom nepočuli. A ako počujú bez kazateľa. Amen. Takže bez kazateľa určite neuveria a nejakým spôsobom by sme mali aj my, ktorí máme to poznanie, ktorí vlastne máme to svetlo a nesieme ho, aby sme ho neskrývali, ale aby sme to svetlo teda šírili aj ďalej medzi našimi blízkymi a blížnymi. A preto by som vás chcel vyzvať o tie modlitby nie len za svojich blízkych a blížnych, ale aj za tento židovský národ. Takže na záver vám prajem teda, nech vás Pán žehná a chráni a lúčim sa s vami milosť a pokoj od nášho Boha Otca a od Pána Ježiša Krista nech je s vami všetkými. Amen. Ahojte.